Výboj. 30 vil, má už naskoť. 300. Nabiť na 300. Nabité. Ustúpte. Výboj. No tak, 360. Nabiť na 360. Nabité. Ustúpte. Výboj. Adrenalín. Rýchlo. Na vlak. Ja som jej len pripísala dve nuly k bežnej dávke kortikoidov. A to byť pomsta, jej sa proste nemalo nič stať. A teraz... Teraz som vrahyňa. Na zdravie. Vilma Hauptmannová je mŕtva, chápete? Lenže to oni... Oni sú za to odpovední, nie ja. Oni ma urážali, oni ma kopali, oni ma ponižovali, chápete? Vyhnali ma do kuta ako štvanú zver a tam ma na zemi kopali. Jak moja žena tiež ma dokopala. Mal by som s nimi ísť do nemocnice. Ja by som vám to ešte včera ošetrila, pretože som zdravotná sestra, tuto odtiaľto, ale dnes nie. Dnes ma chytia. A zavrú ma do basy. Ale nie. Ja tam idem a ja im to poviem. A chcem vidieť tie ich vydesené ksichty. Vilma! Vozík, potrebujeme vozík okamžite. Potrebujeme CT mozgu. Musíme zistiť, prečo sa aj zastavil obe. Ona žije? Áno. Ona to prežila? Bože, to je úžasné. To je úžasné.